Ahojte, dneska vám chcem ukázať, čo som si dneska kúpila. Oh yeah. Dneska som si kúpila tieto zamknuté autá. Jak vidíte, som si ich všetky kúpila. Takže idem vám ukázať, ako vypadajú, čo s nimi môžete robiť a ešte k tomu vám ukážem rýchlosť. Však rýchlosť stojí len 199 robuxov. Jak vidíte, len 199 stojí. Ja vám to nemôžem ukázať, lebo som si to už kúpila. A dneska som si kúpila toto. Takže vám to ukážem, čo to ani robí a všetko. Prvé autičko. No paráda nejaká autíčko. To sa mi ale moc doopravdy nepáči, lebo je také malé a ide mi proste vidieť, ako vypadám a proste nie je moc dobre. A keby začalo tak čo, by som zmokla? Mám tu aj rýchlosť, dávam 200, to je najväčšie. 2, 3, trojka je najlepšie, tak. Pozrite sa, čo to sa mňa začne robiť. Uhú! To je paráda. Čo to? Akože super. To auto moc ale není dobré. Druhé auto. To je, vypadá dobre. Dám nejaké čierne. OK. Rýchlosť je najväčšia. To vypadá dobre to auto. No, ide rýchlo teda. No je dobre celkom. Tak. Toto auto vypadá takto. Pekné je. Ukáž, jak sa dá zmeniť farba. To auto sa mi celkom páči. Tak, wow. OK. Toto je tak na driftovanie. Ježiši. To auto je celkom dobre, len ide moc rýchlo. Ježiši. OK. To bolo moc rýchle. Toto je tiež tak v pohode. Autíčko ide. Je to v pohode. Toto auto. Tá motorka moc nie je dobrá. Mám radšej iné typy motoriek. Idem sem. Hop. Videli ste to? Jak sa otočilo. Tak, toto je nejaké dobré vozidlo. To asi moc rýchlo nebude. S tým sa nedá ani ovládať. No to sa mi vôbec nepáči. To je úplne divné. Toto je pekné. To je Jeep modrý. Jak vidíte, keď idete sem hore, tak kúkate, to je úplne ten rovnaký Jeep, ale v inej farby. Divné. Potom tu trochu preskočila. Tu máme takúto motorku. No tá je super. Čakaj, musím si robiť fotku na spomienku. Tak. Pekná motorka. Hej, ja som ti neukradla. Nejaký. Počkaj, skúsim si to dať úplne hore. Tujo, jaké dobré auto. Jak som to nabúrala. Tujo. A na tomto aute je najlepšie, že keď sem ideš o to, tak sem si môžeš dávať, čo chceš. Proste. Vidíte, drevo, nejaké tie náklady a všeličo. Táto je super. Dáme asi aj nejakú pesničku. Dám sily. Tío, to je paráda. To sa mi páči. Diskotéku je na diskotéku.
Oh yeah. A motorka policajtná. Takéto auto. Potom takéto, to sa mi najviac páči, to je najlepšie autíčko. Ste super. No, toto je to najhoršie podľa mňa, lebo vôbec neviem, akože aké to je auto, nejaké závodné, alebo neviem, akože moc sa mi nepáči. No, toto je Sword. Toto je moje autíčko. Dám si to v rúžovej farbičky a ideme tancovať. Oh yeah, mám Lambo, alebo čo to je za auto? Wow. Veľmi sa mi páči. Robím si fotku. Tak. Potom máme toto auto. To je divné. A toto. Nejaké formula. Alebo neviem, čo to je. A toto je tiež celkom dobré. A to asi pro dnešok bude všetko, takže akože kupujte tento Game Pass, lebo je fakt super. Máte veľa akože aut a tak proste. Je to super. Tak ahoj!